Zabudni na to, čo si druhí ľudia o tebe myslia. Zabudni na to, že sa s niekým budeš porovnávať. Zabudni na to, že niekto je lepší od teba. Ja nikdy nebudem ako Lady Gaga. Ale vieš čo? Lady Gaga nebude nikdy taká, ako som ja. Jediný, s kým sa môžeš porovnávať, je včerajšia verzia teba. Pretože ty dnes robíš v tejto chvíli to najlepšie, čo teraz pre seba urobiť môžeš. A to je to, že sám seba cítiš, uvedomuješ si sám svoje hodnoty, uvedomuješ si svoju cenu, uvedomuješ si svoju múdrosť, uvedomuješ si, kým si v tejto chvíli, uvedomuješ si svoj čas, uvedomuješ si svoje bytie, svoju existenciu a za to si vďačný, za to si vďačná. A vďačnosť je najvyššia vibrácia. Keď vibruješ na vďačnosť, manifestácie sa ti plnia len taký rachot.